Možno si kladiete otázku, prečo by nás mala zaujímať nejaká vojna na Blízkom východe, keď jednu máme, dá sa povedať, za rohom na Ukrajine? No a presne o tom to dnes bude. Ukážeme si totiž, že tieto dve krízy zďaleka nie sú oddelené, práve naopak. Sú prepojené, a to spôsobmi, ktoré menia celý svet, a to doslova pred našimi očami. Dobre, poďme na to. Tento citát to nie je len nejaký dramatický titulok do novín. Vôbec nie. Je to vlastne celkom presný popis reality, v ktorej práve žijeme. Máme tu dve veľké vojny, ktoré bežia súčasne. A čo je dôležité, ich dôsledky sa navzájom ovplyvňujú. Ale ako presne? Tak presne na to sa teraz pozrieme. Takže, začneme tam, kde to, ako sa hovorí, vrie najviac. Všetky oči sa v posledných týždňoch naozaj prudko obrátili na Blízky východ a má to samozrejme veľmi vážne dôvody. To, čoho sme svedkami, je fakt rýchla a dosť nebezpečná eskalácia. Len si to zoberme. Koncom februára Spojené štáty a Izrael spustili masívnu operáciu proti Iránu. Cieľ? Jasný. Ochromiť jeho vojský a jadrový potenciál. No a odpoveď z Tehránu, tá na seba samozrejme nenechala dlho čakať. A dnes sa už úplne otvorene hovorí o vojne, ktorá má potenciál vtiahnuť do seba celý región. A tu sa dostávame ku kľúčovej otázke. Ako, pre Boha, toto všetko súvisí s Ukrajinou? Veď na prvý pohľad to vyzerá ako dva úplne oddelené konflikty, tisíce kilometrov od seba. Ale zdanie klame. V skutočnosti je to prepojenie nielenže priame, ale pre Kyjev aj extrémne znepokojujúce. Toto porovnanie to vystihuje asi najlepšie. Vojna na Ukrajine, tá sa už žiaľ stala takou dlhou, opotrebovávacou záležitosťou. Ale kríza na Blízkom východe, tá je nová, je dramatická a hlavne si vyžaduje okamžitú pozornosť a samozrejme zdroje od Spojených štátov. A presne v tom je ten háčik. To je jadro celého problému. Čiže, aby sme si to zhrnuli, ten kľúčový problém je vlastne úplne jednoduchý. Každá jedna raketa, každý jeden diplomatický telefonát, každý dolár, ktorý Washington teraz presunie na Blízky východ, no tak ten môže chýbať na ukrajinskom fronte. A dôsledky? Mierové rokovania sú na bode mrazu a v Kyjeve panujú celkom oprávnené obavy, že kľúčové dodávky zbraní sa jednoducho spomalia. A teraz pozor, lebo to prepojenie je ešte oveľa priamejšie, oveľa hmatateľnejšie. Irán je totiž jeden z kľúčových vojenských dodávateľov pre Rusko. A teraz sa podržte, tie isté dróny, ktoré vyvíja Irán, tie, ktoré ohrozujú amerických spojencov na Blízkom východe, tak presne tie isté používa Rusko na útoky proti ukrajinským mestám. Takže áno, tieto dva fronty sú spojené doslova kusmi vojenskej techniky. Dobre, aby sme ale naozaj pochopili, čo sa tu deje, musíme si trochu odzoomovať, pozrieť sa na to z väčšej ďalky. Pretože tieto konflikty to nie sú len nejaké izolované regionálne krízy. Vôbec nie. Sú to v skutočnosti symptómy niečoho oveľa väčšieho, globálneho posunu. Pamätáte si rok 1991, koniec studenej vojny? Po páde Sovietskeho zväzu sme dekády žili vo svete, ktorému v podstate dominovala jedna jediná superveľmoc – Spojené štáty. No tak tomuto obdobiu zdá sa definitívne odzvonilo. Dnes sme totiž svedkami veľkého návratu súťaže veľmocí. O vplyv už nebojuje len jeden, ale hneď niekoľko veľkých hráčov. A kto sú títo hlavní hráči na tej novej globálnej šachovnici? Sú to samozrejme Spojené štáty, ktoré sa snažia udržať si svoje postavenie. A proti ním stoja dvaja hlavní vyzývatelia – Čína a Rusko. A tie vojny, o ktorých sa bavíme na Ukrajine a na Blízkom východe, tie sú v podstate len arénami, kde sa ich záujmy tvrdo stretávajú. Poďme sa teda pozrieť trochu bližšie na tom, aké karty vlastne majú títo hráči v rukách. A hlavne, aké sú ich ciele v tejto poriadne zložitej hre. Spojené štáty majú, povedzme si na rovinu, obrovský strategický problém. Asi najväčší od konca studenej vojny. Predstavte si, že musíte hasiť dva veľké požiare naraz. Musia rozdeľovať svoju pozornosť, svoje peniaze, svoju armádu medzi dve obrovské krízy. A to je samozrejme extrémne náročné. Takže Amerika vlastne žongluje s tromi loptičkami naraz. Prvá, Rusko a podpora Ukrajiny. Druhá, Irán a horúca vojna na Blízkom východe. A tretia, tá dlhodobá, Čína a súperenie v Tichomori. A viete, čo je ich absolútne najväčšia nočná mora? Že sa tieto tri mocnosti, Rusko, Irán a Čína, proti ním raz spoja do jednej silnej koalície. No a čo na to Rusko a Čína? Ich stratégie sú síce odlišné, ale celkom pekne sa doplňajú. Rusko, to sa snaží ten chaos vo svete aktívne využiť. Vyhovuje mu to, dokonca z neho profituje, napríklad vďaka vyšším cenám ropy.
Čína na druhej strane, tá hrá oveľa opatrnejšiu hru. Ona potrebuje pre svoj obchod skôr stabilitu. Ale zároveň jej potichu vyhovuje, keď sú Američania zamestnaní niekde inde a strácajú vplyv. Preto tak nenápadne podporuje aj Rusko, aj Irán. A kde sme v tomto všetkom my, Európa? No, naša pozícia nie je veľmi závedenia hodná. Sme doslova v kliešťach. Na jednej strane máme vojnu priamo za našimi hranicami a na druhej strane nám hrozí nestabilita na Blízkom východe, ktorá môže totálne rozhodiť ceny energií a celý globálny obchod. A práve na tom sme my existenciálne závislí. Tak sa teraz pozrime na to, z čoho by sme mali mať asi najväčšie obavy. Aké sú tie najväčšie riziká, ktoré z tejto celej situácie vyplývajú? A to nie len pre nás, ale pre celý svet. Väčšina analytikov sa zhoduje na troch hlavných hrozbách. Riziko číslo 1. Vojna na Blízkom východe sa rozšíri a vtiahne do seba ďalšie krajiny. Riziko číslo 2. Vojna na Ukrajine jednoducho zamrzne. Stane sa z nej taký nekonečný konflikt bez jasného víťaza, niečo ako v Kóreji. A potom je tu riziko číslo 3. To najväčšie do budícna. Potenciálny útok Číny na Tajvan. To by bola udalosť, ktorá by otriasla úplne celou svetovou ekonomikou. A pri tom všetkom nesmieme zabudnúť na taký skrytý motor, ktorý poháňa mnohé z týchto napätí. A tým je samozrejme energia. Blízky východ je stále pupkom sveta, čo sa týka ropy. A to znamená jedine, akákoľvek väčšia vojna v Perskom zálive by okamžite vystrelila ceny energií do stratosféry. A to by mohlo veľmi ľahko spustiť globálnu ekonomickú krízu. Takže, ako vlastne nazvať túto novú, zvláštnu éru? Analytici preto začínajú používať termín nový studený mier. Čo to znamená? No, nie je to tá klasická studená vojna, kde proti sebe stáli dva veľké bloky. Je to skôr taký stav neustálého napätia. Stav, kde po svete síce nehorí jedna obrovská vojna, ale tlie tam naraz viacero menších, no o to zákernejšie prepojených konfliktov. A to nás privádza k poslednej, no možno najdôležitejšej otázke. To, čo dnes sledujeme na Ukrajine a na Blízkom východe, to asi nie sú len bežné správy zo zahraničia. Je to pravdepodobne niečo oveľa viac. Sme naozaj práve teraz svedkami toho, ako sa bolestivo rodí úplne nový svetový poriadok?